Matúš. A ja som Hači. A my sme Slovakia Team a dneska sa zahrajeme novú minihru, ktorá sa volá Christmas Quest na serveri. Survival Games. Áno. A keď nevieš, čo je táto minihra, tak je to o tom, že tomuto Iron Golemovi, ktorý vám za chvíľu ukážem, musíte ísť a zobrať si od neho darček. To je tak, že na neho iba kliknete a on dá vám darček. A vy musíte do týchto domov mať také malé deti a im musíte dať tie darčeky, že? No, ja už sa sústredím celý. No, a tak, a potom sú ešte takí mobovia a tí majú za úlohu vás zabiť, aby ste to neurobili. A my sme si to nejak skúšali pred natáčaním, takže dúfam, že to bude vidieť. Nejak to nevyšlo, no. Inak teraz som dal Patrikovi, takže dúfam, že vyhrá. A plus sú nejak také kity, ktoré nám povie, že o čom sú títo hači. Áno, takže ja mám bombra, to je vlastne taký kit, čo vystreľuje TNTčka. Ty máš, myslím, že mága, ktorý vie zapeľovať proste tých jednotlivých mobov. A potom ešte Silver, alebo ak sa volá, ten ich vie odhadzovať preč. Inak už sme splnili teda tých 20 darčekov, čo bolo pôvodnou. A ešte sme povedali, že sú také waveky a je to, zase práve prvá skončila a tam sú potom si len lepší mobovia a silnejší, no hlavne silnejší. A plus si môžete sadnúť na tohto konia. A tak na tohto. No tak na žádného. Ja mám taký menší problém, že tu idú asi po mne takí 5 zombíci a už som 3 zabil, no. Ale ten kid je dosť silný ten bomber, lebo on ich vie zabiť na ranu. Aha, tak som sa milil, nezabije ich na ranu niektorých. Nie, prosím. Tak poďme spolu a ti budeme podívať. Tak počkaj, nemám dášek. Inak tam, kde som teda išiel, tak tam budeme trošku menší problém s nimi. Lebo, tak si dober dáček a poďme tam hore. Je ich tam zopár. No už sú dole. Pozri, ty to tu má, tak? Niekto kúpil streničku, dobre, tak? A teraz poďme do nich. Mŕtvý? Za tebou. Čo je ten damage? To ešte neviem. To je strenička, to si ešte nemusíš. Pokiaľ si nechceš minúť, tak si teraz na niekto kúpil aj spítko. To ešte nemusíš používať, keď nechceš. Ja idem hore do toho. Pozri, ešte tam je ich zopár, hore. Tak poď hore, poď hore. Počkej, idem na tomuto darček. Dobre. Tak, počkej, ja hľadám veci. Hej, rolničky, oni ma zabijú. Ne, ja vidím, ale počkaj, ja som ďaleko. Na čo máš ten kit? Prosím, zapali. Za tebou. Tak. Inak neviem prečo, ale mi sa zdalo teraz, že mi to moje TNTčko ubralo. Možno to je aj tak robené. Alebo tí zombíci mi ubrali. Dobre. Ja mu dám darček, lebo už k tomu to nechcem ísť. Toto kolo už ho nechcem ani vidieť. Ja som blbo odhodil TNTčko. Nevadí, ja ešte musím tohto zabiť. Dík. Poď. Počkej, ja ho tu jeden... A ešte máme Luky, na ktorých máme Infinity. Ešte tam mohli dať aj nejaký ten power, no bolo by to trošku ľahšie. Takže my už máme splnené, tak môžeme vrátiť, máme splnené a idem si dobrať darček. Čo? Yes. Čo? Neviem ako ty, ale čo sa stalo? Ty si mŕtvý. Ja som zabudla povedať, že sú tu na konci, je tu boss a ten je trošku docela ťažký. Tam je veľmi dobrý ten bomber, že? Ten sa veľmi hodí. No ja neviem. Ja mám znovu toho bombra, no tak. Ja si skúsim teraz ten silver kit. Mňa to docela pekný kit, skin. Ja sa to docela páči. Command block, wow, ty vole, to je skin toto. Áno, to je taký pekný. Inak to... Ja tu zatiaľ bežím po snehoviakou. Som tak umrel, tak strašne blbo. A ja takisto. A stále sa mi to aj trošku laguje, to mám stále, práve aký má používa Optifine, stále nič. No ale takto som zomrieť nečakal, ja som chcel zomrieť už pri bossovi, ale nie takto, že do mňa vlastný spoluhráč, ktorý proste s tebou hraje, do teba hodí toho creepera.
pol hodinu pri ňom stojí a proste mi ho potom hodí ku mne. Tak to som nečakal teda, no. Ale tak čo už, no. Asi to nemyslel úmyselne. Inak, pomaly sa blížia Vianoce, že dúfam, že sa tešíte na Vianoce. My sa tešíme samozrejme strašne. Kto by sa netešil? Ej no, to Vianoce. Nemôžete napísať, čo si prajete na Vianoce, na to sa zaujímalo. Že? No, že. Tak, začíname. Na ten začiatok ten ste ešte nevideli, takže môžete pozerať. Sú tu krásne 6 koňov, zrazu bum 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 a zrazu len, že ty, zrazu že a raz, a dva, a tri, a štyri, a 5 mŕtvych, a zostal len jeden. Aha, ja zostal žádný. Matika. A tuto pán Teddy, Už niekto hodil bombra, super, dobre, ono. Ty si zobral bombra? No ja som zobral iný, ten prvý meč. No to je Silver, ale však bomber hadže TNTčka. Neviem. No hej. Tak to si potom netybo, lebo niekto hodil TNTčku. Mňa hrozne vadí to usporiadanie, že si nemôžeš meniť, že tu je proste ten bomber kid a tu máš aký proste ten meč. A mne to hrozne vadí, lebo ja zvyknem mať meč, luk. To mi docela dosť. A vždycky, keď idem dať si luk, tak vyhodím to TNTčko zbytočne. Tak vieš čo, stretnime sa pri tom Teddym. Ja idem s tebou už. Som pri Teddym. Tu som. Tak poďme dozadu na hory, máš darček? Tak poďme dozadu na hory tam. To je podľa mňa docela pekné, keby tam ukázali, že akože máš na hlave ten darček, že vieš, že máš darček. Ja, že to bolo ako takto? Ja idem tomuto. Ja vezmem toho na tohto vezmem si. Ja aj toho máš ty? Tak ja vezmem tohto druhého. Ja musím ísť na tie dvere. Čo? Čo spravil? Ja som dal Aničke, super. Počkaj, čo? Oni sú dvaja na sebe. Oni sú Ukáž. dvaja na sebe. Tu bukni. To čo je? To sa bolo vygenerovalo, lebo ja neviem, to som ešte nevidel. Inak táto minihra bola tu na Survival Games dlhšie, ale bola prvé pre VIPčka a potom bolo na nejaký whitelist. Ale teraz už je pre všetkých. A ja som si to hrozne chcel zahrať, ale som sa na toto tešil. My to mali taký pokus, že dáme predstaviť a že dneska sa zahrajeme túto minihru a zase sme klikli a zase, že to nejde. Ja nemám darček. Aha, už je nová waveka asi. Nechám mi ten darček, alebo to sa... Mám darček, či nemám? Jo, mám. Super. Ja som inak ešte ani jedného moba nestretol, tak ja neviem, kde sú všetci, ale no tu sme v druhej waveke. Tak. On sa tu spavnul vedľa mňa. Hodil som tam jedno TNTčko. Inak za tie gemy by si mohol aj predtým niečo kupovať, takže pokiaľ ich máš, ja mám 40, tak ja vám kúpim strančku. Ja mám tiež 40. Ja som kúpil strančku, však hrajeme tímovo. Ja tu nechám až na konečného bossa, takže asi tak. Ja tu zatiaľ fajtím so zombikmi a možno tu zomrel, lebo náš je taký super a ma tu s nimi nechá a bude tu klikať. On tu do nich kliká rukou, super, dík kamo. A počkaj, kým ich nahytujem, on ich vyžerie. Dobre. Ale čo je to ten kompas? Ja nechcem kompas, alebo čo to je bomber kompas, a to som nechcem. Som teraz na nás zabíjal. Takisto. Tu majú darček všetci. Ja bohužiaľ niekoho mám bloku. Vidím vás. Hadem TNTčko tam. Dobre, už to máme, splnenú wavku. Super. A inak môžeš ešte stále nosiť darčeky, lebo čím ich viac rozniesieš sa mi zdá, tak tým viac životov sa mu uberú. A potom na konci to budeš mať dosť ľahké proste. Keď budeš mať málo životov, tak to bude ľahké. A
Aspoň myslím, že to tak je. Super, nehovorím. Vždycky čakám pri nejakom žuky, ale neskončí tá výtka. A stolbu. No nie, ja ešte roznášam. Náš tam má problémy, naši tam majú problémy, je tu milión zombíkov a týchto lebo hodím TNTčko a je ma to. Si to ty? Áno, si ty. Čakaj, pomôžem. Ja tu fajtím. Dík, už mám dosť málo. Ja som pomohol tým tam dvom, čo tam boli, ja som ich tam hodila, som ich tam zabil 4 či koľkých. Takže nová lejska, beriem si darček. Ja idem dať k tomuto. Aha, to už niekto tam dal, dobre. Aj tu už má darček. Aj tam už má, aha, tam ešte nemá darček. Aha. Hej. Tak a ja som, takisto no. Darček. Proste sme hrdinovia, ktorí idú zachrániť Vianoce. To je dobrá hra. No najvšie, keď tí ľudia vedia, že o čom to je a vedia to aj hrať. Ja som vlastne ešte nič nekúpil, tak ja nič nekúpil. Ja som kúpil jednu strančku, že ešte na 46, to potom až nakúpim niekde ďalej. Ale ak budeš fakt, že už budeš potrebovať pomôcť, že skoro zomreš, tak si to radšej daj, tú strančku, alebo hocičo, alebo regen, keď budeš mať alebo niečo. Aha, tak ja kúpim speed. Ja kúpim regen. Ale už keď ho budeš fakt potrebovať, že už toto, tak si to radšej položí, no. Ty to môže zachrániť život. Inak ty raz tam hore na tých horách. Ak ho nesíš ten darček, tak poď za mnou. Tu som za tebou. Čakaj. Hoď ich tam. Dobre, dobrá tímová hra. Tak ja idem tu nahore na tú horu a tu by mali byť mobovia. Mám zase splnenú jejku, to je super. Aha, ja ešte to vezmem. Máte sa mi to podarí. Hej. Tak, dobre, ja som múdra, ale ešte môžeme stále nosiť, ešte máme 40 sekúnd. Tak poďme zatiaľ bojovať alebo niečo robiť, pomáhať našim. Pozri, koľko je tam skeletonov. Ideme do nich? Počkej, ja ich ešte potom nahitujem TNTčko, no. Počkej straničku a resistance. Hodil som tam TNTčko. Nie. A ja mám dosť málo. Ešte. Ten bomber je dobrý, ja si zase... Počkaj, tak. Poďte tam. Ty si dosť nahitovaný. A tie... Dobre, máme to spojené, takže... A nemám. Poď preč. Poď ma hráte preč. A ja. Ich potrebujem iba 15. Teda 14, no. A ja mám 52 tých gemov, takže ja by som možno niečo kúpil. Ja by som kúpil ešte ten regen. Kúpil ešte ten regen, lebo toho máme celkom málo, tak aby sme ho mali. Nie, už sú tu pavúky, už sú tu pavúky. Hop. Máš potrebuje pomôcť. Tak ja mu trošku pomôžem. Neviem, ja som mu teraz pomohol. Tak, toto bude riadny problém. Nie. Idú po mňa 3 pavúky. Alebo nie. Ja po nich hadím TNTčka. Už tu mám iba jedného. Ktorý ide po mne. Ja som mŕtvy. Som mŕtvy. Oni ma dajú na 2 rany. To bolo moja chyba, som sa nevedela asi. Ja som ani nestihol si kliknúť na regen. Lebo on išiel zozadu jeden. No presne tam som bol, kde ty tam pobehuješ, tak tam je milión tých pavúkov a presne tam som bol. Tak? Tí dvaja, čo tam sú, tak tam som presne bol a som s nimi bojoval. Aha. To je škoda, som to nebol skoro, že? No, tak ja som najprv vyšiel jedného, som tam zabil, ďalší som bojoval a ak som ho skoro mal, tak proste zhodu mi tam prišiel ďalší. Len tak a som si nestihol dať ani regen, nič som nestihol si dať, takže. To som aspoň predtým niečo nakúpil, no. Takže snáď vám to pomôže. Ale tak mi to nikto nepomohol vtedy. Všetci sa na mňa iba kúkali. Ja vždycky každému tam pomôžem, kto potrebuje pomoc, a ostatní sa na mňa iba pozerajú. Tak mňa buď to ja tak budem. A to nie je len tvoja chyba, ale však mi mohli pomôcť, nie len na mňa pozerať. Však som videl, že okolo mňa boli, za mnou boli. A pozeráš na mňa? Oni iba na mňa pozerali. Hej, pozerám. Tak ahoj.
Ale už hľadám sa, aby, že keby idú po tebe nejaké monsa, tak ti poviem. Tak. A fakt sám sa na nich veľmi netrúfaj. Budeš to mať ťažké. Náš ten potrebuje pomôcť naľavo. Choď na pomoc. Tento? Hej, ten. Lebo tie pavúky sú hrozne silné. Tak, áno, to sú teda. Ďalší, pozor, ide po tebe ďalší. Tak idem radšej tak. Tak. Ja si kúpim asi niečo. Ja kúpim. Ja 40 gemov, nemôžem ešte nič kupovať, nemôžem ešte niečo kúpiť. Tak. Nie, ja som v hlave toho villagera. Teda proste ja som v tom villagerovi. A jak sa nemôžem odísť? Sakríš. Ja som normálne spektatovať. Hej, dík. Ja som to stratil. To je snad to vyhráte, no. No, koľko ešte? Máme troška. Tak ja idem teraz zabíjať mobu. Ale tak, proste tak. Tak. Viem jedno miesto, kde je asi 5 tých pavúkov. Dúfam, že nejdem k tomu. Ale nevidím, že tu nikoho tu nevidím na okolo, je to ešte teba, ale je tu